MI Camelopardalis je hviezdny systém nachádzajúci sa v súhvezdí žirafy. Tvoria ho dve hviezdy hlavnej postupnosti spektrálneho typu O. Jedna hviezda má hmotnosť 32 násobkov hmotnosti Slnka a druhá 38 násobkov hmotnosti Slnka. S orbitálnou dobou 1,2 dní a orbitálnej rýchlosti 1 milión km za hodinu. Nachádza sa 13 000 svetelných rokov od Zeme. Hviezdny systém MI Camelopardalis je špeciálny tým, že hviezdy, ktoré ho tvoria, obiehajú okolo seba tak blízko, že sa navzájom jedna druhej dotýkajú. V budúcnosti by sa tento hviezdny systém mohol spojiť do jednej veľkej hviezdy, ktorá by mala hmotnosť až 60 násobok hmotnosti Slnka. Detaily, ako by toto spojenie mohlo vyzerať, sa nevie, lebo takáto činnosť nikdy predtým nebola pozorovaná.